Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, pani Anna Kotovka, pani Černovská, milí spoluobčania, čas sa našemu vysedí na hodinu. Takže ešte raz. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážená pani Anna Kotovka, pani Černovská, milí spoluobčania, čas sa naplnil, vysedí na hodinu 30 minút. Dovolte mi, aby som otvoril dnešné rokovanie obecného zastupiteľstva, a to konkrétne 5. zasadnutie obecného zastupiteľstva na našom mimo plánu práce, ktoré bolo zvolané v zmysle ustanovenia paragrafu 13 odsek 4 písmena A a ustanovenia paragrafu 12 odsek 1 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/10 o obecnom zriadení nesložných predpisov. Toto zastupiteľstvo mimo plánu práce som zvolal na základe žiadosti 6 poslancov obecného zastupiteľstva, ktorí sa na mňa obrátili 17.10.2023 žiadosťou o zvolenie zasadnutia obecného zastupiteľstva Močenku v stanovenej lehote, tak ako ukladá zákon o obecnom zriadení. Som zvolal zasadnutie obecného zastupiteľstva mimo plánu práce, keďže poslanci, ktorí požiadali o zvolenie zastupiteľstva mimo plánu práce, naformulovali aj obsah programu rokovania obecného zastupiteľstva, k nemu sa za chvíľočku dostaneme. Dovolte, aby som na úvod skonštatoval, že v rokovacej sále v tejto chvíli prítomných 10 poslankyň a poslancov obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Z dnešného rokovania obecného zastupiteľstva sa ospravedlnil pán inžinier Šuvada z rodinných dôvodov. Dovolte mi, aby som v tejto časti, bode číslo 1, predložil návrhy na voľbu návrhovej komisie, na určenie overovateľov zápisnice a na určenie zapisovateľa zápisnice z dnešného rokovania obecného zastupiteľstva. Navrhujem, aby návrhová komisia pracovala v zložení pán poslanec Revaj, pani poslankyňa Kohutová Straniaková a pani poslankyňa Vodová. Mám prosím niekto pozmeňujúci, doplňujúci návrh. Ak nedávam o tomto návrhu hlasovať, to je prosím za. Konštatujem, že všetci prítomní hlasovali za. Dovolte mi, aby som za overovateľov zápisnice navrhol pána poslanca Šimka a pána poslanca Mesároša. Má prosím niekto pozmeňujúci alebo doplňujúci návrh? Ak nie, dovolte mi, aby som mohol návrh hlasovať. Za overovateľov zápisnice z 5. zasadnutia obecného zastupiteľstva mimo plánu práce obecné zastupiteľstvo schvaľuje pána poslanca Šimka a pána poslanca Mesároša. Kto je prosím za takýto návrh? Konštatujem, že ste prítomní hlasovali za. Zapisovateľku z dnešného rokovania obecného zastupiteľstva určujem pani prednostku, pani Luciu Domčíkovú. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, dovolte mi, aby som prešiel k samotnému programu rokovania dnešného obecného zastupiteľstva. Tak ako som v úvode uviedol, tak som program rokovania, ktoré podržali v svojich pozvánkach a takisto bol aj zverejnený, prepísal zo žiadosti, ktorú som dostal od poslancov obecného zastupiteľstva. A ten program bol navrhnutý následovne. Poprvé, otvorenie, voľba návrhovej komisie, určenie overovateľov a zapisovateľa zápisnice. Po druhé, schválený program rokovania. Po tretie, rokovanie o pozastavení uznesenia starostom obce číslo 3.1 rímska štvorka MOZ/2023. Po štvrté, interpelácie poslancov. Po piate, diskusia. Po šieste, záver. Pani poslankyne, páni poslanci, dávam o takto predloženom návrhu programu 5. zasadnutia obecného zastupiteľstva mimo plánu práce hlasovať. To je prosím za takýto program. Konštatujem, všetci prítomní hlasovali za. Zároveň sa pýtam, či má niekto pozmeňujúci alebo doplňujúci návrh k predloženému programu rokovania.
Ak nie, dovolte mi, aby sme program považovali za schválený a aby sme prešli k bodu číslo 3, a to je rokovanie o pozastavenom uznesení starostom obce číslo 3, bodka 1, pomôčka rímska 4, mimo MOZ lomeno 2023. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu číslo 3 rozpravu, ale najprv by som asi požiadal zvolávateľov zastupiteľstva, aby predložili nejaký svoj odvodenie, prečo navrhujú zvolať toto zastupiteľstvo mimo plánu práce. Nech sa páči, dáva pani Jančík. Ďakujem, pán starosta. Ja by som teda pristúpil k tomu, prečo tu vlastne dneska sedíme. Stretávam sa v tejto problematike a ja vám poviem rád by som sa už v tejto problematike nestretal. Ja budem veľmi rád, keď to raz skončí a rozústneme tento poblízky úzol a bude po tomto probléme, aby sme sa venovali aj iným problémom obci samozrejme a prešli aj na veci, ktoré sú nám blízke, ktoré sa tu v minulosti prejednávali úplne bežne. Ale v tomto čase pristúpime k tomu ako principiálnemu problému, lebo toto zariadenie stavba ovplyvní našu budúcnosť minimálne na možno 2 generácie obyvateľov tohto regiónu. Preto, keď sa vrátim spätne málo do minulosti, tak sme sa tu stretli vlastne 18.9. na mimoriadnom zastupiteľstve s tým, že sme predkladali tento bod rokovania, kde sme vlastne nastolili túto problematiku, ale tým, že nám deň predtým prišlo z Evie všetkým poslancom, nielen nám, čo tu sedíme a čo sme vlastne výrazne vystupovali vždy proti tomuto zariadeniu, ale všetkým, nazval by som to taký zastrašujúci e-mail, ktorý nás obviňovali z rôznych vecí, tak sme museli pristúpiť k tomu, že sme túto vec dali právnej kancelárie zhodnotiť, aby sme mali naozaj istotu a vždy sme takto postupovali od začiatku tohto celého procesu, aby sme dodržali zákon, postupovali v súlade s zákonom, chránili zákon a naozaj sa neodkláňali od toho, čo je dané a čo máme narené. Tak to bolo aj vtedy. Nechali sme si vypracovať právny posudok, samozrejme na skupinu si ho všetci zaplatili s tým, aby sme sa vyvinili z toho, že teda, ak sme niečo urobili nesprávne, tak aby nám teda právnici napísali. Samozrejme, ja som v tom posudku právnom nenašiel žiadny krok, ktorý by bol protiprávny a všetko bolo vlastne kladne zhodnotené. Postupovali sme, výsledok z toho bol celý, postupovali sme v súlade s právom, v súlade s právnym zákonom, takže nedopustili sme sa žiadne nejaké chyby v tom našom postupe. Samozrejme, kvôli tomu táto mimoriadne obecné zastupiteľstvo bolo prerušené a stretli sme sa 28.9. na odpokračovanom obecnom zastupiteľstve k tejto problematiky, kde už v nastavenom uznesení presne, kde bolo zadefinované, že tu teda nechceme takéto zariadenia na toto energetické zhodnocovanie a iné zhodnocovanie odpadov komunálnych, priemyselných, kde sme samozrejme povolili aj pyrolízu plastov a anaeróbnu digestiu, lebo pozeráme sa na to, čo sa deje okolo a tieto dve veci tam, to sme obišli a tie sú vlastne, na tie sme nenapádali, takže o tomto sme dali hlasovať a prakticky sme to nadpolovičnou väčšinou potvrdili, že toto zariadenie tu nechceme. Samozrejme, že toto uznesenie, ktoré sme prijímali, vtedy musí byť riadne potvrdené a podpísané starostom obce. Čakali sme teda, čo sa bude diať, aj keď sme mali nejaké obavy, že by mohlo prísť nepodpísané, hoci sme nevedeli, aký dôvod je uvádzaný. Prišlo k tomu, že toto naše uznesenie, ktoré sme nastavili, nebolo podpísané starostom a vlastne bola tam
výtka, že je nezákonné a že nie je možné postupovať v súlade s tým. Ja by som si dovolil, keď sme mali na minulom zastupiteľstve prečítaný list generálneho riaditeľa ZUSLA, my sme uvažovali nad tým, ako to trošku pozrieme túto problematiku, tak sme si dovolili aj za nás napísať tiež otvorený list pánovi starostovi, ale teraz mi povedal, že bolo by lepšie, a ja to aj tak vnímam, že bolo by lepšie, ak by som tento list teda prečítal k tomuto sám. Jednu súku. Nebol to otvorený list generálneho riaditeľa, bol to jeho diskusný príspevok z dôvodu toho, že sa nemohol zúčastniť na rokovaní. Dobre, ale aby sme veci nazývali správnym menom, nebol to otvorený list. My sme si to potom následne aj s pani poslankyňou Kohutovou odkomunikovali. Ja som sa generálneho riaditeľa pýtal a on povedal, že ak niekto niečo s tým ďalej chce v tejto veci prerokovať, môže ho kľudne kontaktovať cez kanceláriu a bude odpovedať na všetky otázky, ktoré by bol odpovedal aj tu, keby bol možno zabiť. Ja len... Aby som to nebol čítať listov cudzích. Jasné. Ja len v tom kontexte, že ty si to povedal, pán starosta, že to je otvorený list, keď si to čítal. Takže je to na kameru, môžete si to späť nazvať. Dobre, ja by som teda pozrieť to, že teda keď sme dostali do rúk to nepodpísané uznesenie, opätovne sme sa obrátili na právnu kanceláriu a dali sme vlastne tú dôvodovú správu, ktorú sme dostali vlastne v prílohe k tomuto uzneseniu. Zase sme ju nechali preveriť právne, teda či sú všetky tie aspekty, ktoré sú tam popisované, tie právne aspekty toho, že sme nepostupovali v súlade s zákonom a že to uznesenie je nevykonateľné, tak sme to naozaj nechali opätovne preveriť právnu kanceláriu. Dostali sme odpoveď, ja to nebudem celé, lebo je to rozsiahle 10-stranová. V prílohe toho listu, ktorý som poslal pánovi starostovi, je tam celá to zhodnotenie právne, je to na 10 stranách, mám ho aj tu, ale zbytočne by som vás nechcel zaťažovať týmto, takže tu mám takú skrátenú verziu a len taký výcud z toho, čo vlastne sa tam, čo je tam vlastne popísané. Takže vážení obyvatelia obce Močenok, vážený pán starosta, vážení poslanci obecného zastupiteľstva, obraciam sa na vás formou otvoreného listu, vzhľadom na skutočnosť, že pri téme spalovne v našom katastri sa rozbehla silná diskreditačná kampaň voči odporcom tohto projektu a zároveň mám za to, že niektoré kroky, ktoré sa udiali, musia byť vysvetlené verejne. Obecné zastupiteľstvo prijalo dňa 28.9.2023 uznesenie číslo 3.1.4/MOZ/2023, ktoré žiadalo doplniť neprípustný regulatív do územného plánu našej obce. Pod týmto pojmom rozumieme pravidlá, ktoré sa budú uplatňovať pri regulácii využívania územia v našom katastri. Túto kompetenciu majú obce umožnenú zo zákona. To znamená, že obce aj za pomoci obecného zastupiteľstva môžu regulovať želané a neželané aktivity na svojom území prostredníctvom územného plánu. Z tohto dôvodu sme dňa 28.9.2023 prijali uznesenie, ktoré žiadalo zakázať výstavbu zariadení na energetické zhodnocovanie, iné zhodnocovanie, nakladanie s komunálnym odpadom a priemyselným odpadom s výnimkou pyrolízy plastov a anaeróbnej digestie. Toto uznesenie však starosta obce nepodpísal, pretože ho považoval za protiprávne. Z toho dôvodu sme si na vlastné náklady dali spracovať právnu analýzu odôvodnenia starostu našej obce. Pri hlavné dôvody nepodpísania uznesenia uvedené starostom obce sú: uznesenie nemá oporu v zákone a je nevykonateľné. Po druhé, nemožno ukladať uznesením povinnosti prednostky obecného úradu. Po tretie, nie je možné bez porušenia zákona prijať dodatok k zmluve o dieloch zmenám a doplnkom územného plánu. Skratke môžeme skonštatovať, že nesúhlasíme s týmito dôvodmi. Prílohou tohto listu je právna analýza, ktorá jednoznačne dokazuje, že odôvodnenie starostu obce je nesprávne a neopiera sa o platnú legislatívu. Prijaté a nepodpísané uznesenie je možné vykonať. Nakoľko bolo prijaté všeobecné a odborne spôsobila osoba má možnosť ho zapracovať,
Zároveň v zmysle stavebného zákona má obecné zastupiteľstvo kompetenciu z vlastného podnetu zapracovávať návrhy zmien a doplnkov územného plánu, ktoré potom odborne spôsobila osoba zapracuje v zmysle platnej legislatívy. K bodu 2. V zmysle paragrafu 7 odsek 3 rokovacieho poriadku obce je možné úlohy ukladať priamo prednostne. Na základe zákona o obecnom zriadení je prednostka zodpovedná za riadenie a vedenie obecného úradu. Obecný úrad v zmysle rovnakého zákona vykonáva uznesenia obecného zastupiteľstva. Z tohto dôvodu je irelevantné, či je uznesením zaviazaná prednostka obecného úradu alebo obecný úrad sám, pretože v oboch prípadoch bude zodpovedná za riešenie uznesenia prednostka obecného úradu. S týmto názorom sa stotožňujú viacerí renomovaní právnici. Avšak aby táto nepodstatná záležitosť nebola prekážkou, sme pripravení prijať pozmeňujúce uznesenie, kde rovnako úlohou zaviažeme obecný úrad a tým bude táto prekážka odstránená. Zároveň žiadame starostu našej obce, aby zrevidoval všetky smernice, interné dokumenty, ako je rokovací poriadok, štatút obce a podobne, aby zodpovedali aktuálnym potrebám, zákonom a nariadeniam, aby sme do budúcnosti predišli takejto situácii. Ešte raz opakujeme, postup sme v zmysle aktuálneho a platného rokovacieho poriadku našej obce. K bodu 3. V zmysle platnej legislatívy je možné prijať dodatok zmluve za jasne stanovených podmienok, ktoré však starosta obce o svojom uvoľnení odignoroval. Zároveň, ak by zmluva už bola ukončená a nebolo tak možné prijať dodatok k nej, je stále možné spraviť nové verejné obstarávanie na výber odborne spôsobilej osoby, ktorá by zapracovala len regulatív v zmysle uznesenia do zmien a doplnkov číslo 4, aj napriek tomu, že ešte nie sú ukončené, pretože v zmysle platnej zmluvy, ktorú obec už podpísala, sú tieto zmeny a doplnky číslo 4 majetkom obce a z toho dôvodu môže aj iná odborne spôsobila osoba do nich zapracovať regulatív v zmysle uznesenia s tým, že zvyšné zmeny a doplnky by ostali bez zmeny. Z týchto dôvodov tvrdíme, že nepodpísanie uznesenia starostov obce sa neopieralo zákony Slovenskej republiky. Obširnejšie vysvetlenie je v právnej analýze, ktorá je prílohou nášho otvoreného listu. Všetky tieto skutočnosti, ako aj doterajšie kroky vedenia našej obce nám jasne ukazujú, na ktorej strane stoja. Naším hlavným cieľom je hájiť záujmy našich občanov, životné prostredie a zdravie obyvateľov. Veríme, že namiesto obštrukcií, diskreditácia, neustáleho zatajovania informácií, čo dokazuje aj fakt, že ako poslanci obecného zastupiteľstva sme často nutení získavať si podklady oficiálne v zmysle zákona o slobodnom prístupe k informáciám, preto veríme, že v našej obci zavládne konštruktívna a prosperujúca komunikácia a tieto skryté šachové partie, obštrukcia a naťahovanie času v prospech investora a v neprospech obyvateľov prestanú. Preto s prosbou a nádejou sa obracame na starostu našej obce, aby, ako deklaroval v televíznej reportáži, stál za svojimi obyvateľmi, akceptoval ich názor, ktorý v referende jasne vyjadrili a postupoval v najlepšej snahe za ochranu záujmov našich obyvateľov i celé obce a pracoval v jej prospech aj v tejto záležitosti. My sme pripravení na konštruktívnu spoluprácu v prospech našej obce bez zbytočných prieťahov, obštrukcií a očerňovania, ktorého sa nám v poslednej dobe dostali. Veríme, že toto je posledný otvorený list, ktorý sa bude riešiť takýmto spôsobom a budeme vedieť v prospech našej obce naďalej spolupracovať bez problémov. My sme na to pripravení. Ďakujem za vypočutie. No, vzhľadom na to, že v prečítanom otvorenom liste som bol viackrát označený za nositeľa problému, tak skúsim teraz odpovedať veľmi v krátkosti, ale úplne jasne a rozumiteľne. Pán poslanec, pani poslankyne, páni poslanci, milí spoluobčania, právna analýza nie je judikát, nie je výrok súdu. Pán poslanec, ty si ma tu niekoľkokrát odsúdil. Na záver si pateticky vyzval ku konštruktívnemu dialogu a rozhovoru. Ja zopakujem ešte raz. Ten, kto pozná zákon o obecnom zriadení, je veľmi dobré, že jedno zo základných práv starostu obce v prípade, že nie je s tým v súlade, čo je schválené uznesenie, má právo ho nepodpísať. Nemusí písať ani dôvodovú správu. Ja som napriek tomu z úcty k vám odôvodnil, kde vidím problém pri schválenom uznesení.
Takže z tohto pohľadu si myslím, že to, čo si prečítal, bol si aj sudcom, aj prokurátorom, aj si rozhodol o tom, že kto je vinný. Takto sa ale veci nemajú. Mám na to viacero dôkazov prokuratúry na Slovensku, ktorá veľmi presne stanovuje postup starostov a primátorov v týchto prípadoch. A ak chceme poznať pravdu, nie to, čo máte vy v právnom stanovisku, tak sa obráťme na prokuratúru, lebo my sme tak urobili. My čakáme na stanovisko prokuratúry a ona nám povie, že či to, čo si teraz prečítal, je pravda, alebo je pravda to, čo hovorím ja. Ale ja som si nikdy nedovolil osvojiť také právo a taký postup, že by som bol povedal, že pán poslanec Revaj a robí toto a tamto a podobne. Ty si to v tom jednom liste urobil niekoľkokrát. A na tom je zarážajúce, sú dva momenty pre mňa. V úvode si začal, že diskreditačná kampaň. Ja vediem diskreditačnú kampaň? Ja pýtam sa ťa, prosím pekne, lebo si to adresoval smerom ku mne. Ja vediem diskreditačnú kampaň? Ja som sa dodnes deň v tejto problematike nevyjadroval a správal v zásade zdržanlivo. Takže ja nevediem kampaň. Ale za mnou chodia ľudia a rozprávajú mi, že prečo zakazujem zamestnancom obecného úradu hlasovať o referende a podobne. Vyzerajú naši zamestnanci tak, že by mňa počúvali v týchto veciach a neboli v referende? Alebo si myslíte, že moja úroveň je taká nízka, že by som toto urobil? Takto, ak si to myslíte, tak ľudia si to, ja vám to neberiem, ale ja ešte raz hovorím, z toho sa nič nestalo. Takže ja si veľmi rád počkám na stanovisko prokuratúry a v prípade, že prokuratúra povie, že nemám pravdu, nemám žiaden problém si svoju chybu priznať. Ale druhá vec, ktorá je, a v súvislosti s tým, čo si aj Prezvočko v tom liste povedal, že ste zvolali zastupiteľstvo. Veď vy predsa máte v zmysle zákona možnosť prelomiť moje veto 3/5 väčšinou a uznesenie bude právoplatné, aj keď nebude podpísané. Takže zbytočne tu robiť a vykopávať dvere otvorenými listami a hovoriť niečo, čo nie je pravda. Lebo to nie je pravda, pán poslanec. Ty veľmi dobre vieš, že to nie je pravda. Ja som sa s tebou o tom viackrát rozprával. Takže veci sa majú tak. Je to moje právo. Môj právny názor hovorí to, že sú tam rozpory so zákonom a preto som to nepodpísal. Na túto skutočnosť vás koniec koncov upozornili aj spracovatelia a odborne spôsobila osoba, keď ste boli na verejnom prerokovaní, kde vám povedali, že takto cesta nemôže ísť, že kľudne si môžete otvoriť zmeny a doplnky číslo 5 a tie zmeny a doplnky číslo 5 môžu ísť súbežne so zmenami a doplnkami číslo 4. A to je celá pravda, nič inom to nie je. Ak ste mali naozaj s tým záujem, ak ste mali úprimný záujem túto vec riešiť, mali ste na hoci ktorom zastupiteľstve možnosť urobiť otvorenie územného plánu zmenov a doplnkov číslo 5 a my sme sa tu dnes v tejto problematike nemuseli schádzať. Ale stojí otázka, prečo ste tak neurobili? Môžem k tomu, pán starosta? Pán starosta, veľmi pekne ďakujem za vyškolenie. Ja som vybal, že 30 rokov som pracoval v oblasti práva. 30 rokov vo svojej profesijnej činnosti som sa venoval priestupkom a trestným činom. Nemusíš ma tu školiť o oblasti práva, čo je a čo nie je, a že čo povie na prokuratúru a čo povie na súd. My sme si dali vypracovať právnikmi k tomuto tézy, pretože zjavne si to asi nerobil ty, čo si robil dôvodovú správu, tak to asi si nebolo len z tvojho pera. Tak boli tam určite právne aspekty, ktoré si ty určite nenapísal. Podľa mňa, ak sa mýlim, tak potom si veľmi dobrý v tomto právnom ohľade. Takže, aby sme si veci vysvetlili, lebo sa tu cítim niekedy ako žiak 9. ročníka, ty ako učiteľ. Prepáč, stále to tak nejak pocitujem silno. A pocitujem to aj v kontexte mojich kolegyňa, lebo stále tu mám nejaké indície, že máš za to, že ich tu potrebuješ nejakým spôsobom školiť. Prepáč, je to môj pohľad, ale musel som to povedať. A tu, keď sa tu obraciam formou otvoreného listu, najskôr to bolo na vážnych obyvateľov obce Močenov. A tam bola, že sa voči nám rozbehla diskreditačná kampaň, aj s tým pohľadom, že zo strany navrhovateľa a spoločnosti, ktorá to tu má vystaviť, sme dostali takéto e-maily. Na to som ja dosť citlivý, na takéto veci. Takže nenechám si tiež brnkať po fúzoch na nejaký
nejaký tiger v zoologickej záhrade. Takže na toto sme reagovali. Reagovali sme aj na tú tvoju dôvodovú správu. Nemusel si ju písať, ale rovnako by sme sa obrátili v tomto aspekte takisto na právnu kanceláriu, lebo my to chceme mať právne podložené. Ja sa necítim taký právnik, ani nemám právne vzdelanie, ani ty ho nemáš. Aby sme vedeli, čo je dobré a čo je správne. Samozrejme, prokuratúra dohľadá na zákonnosť. Budeme mať výsledok z prokuratúry, ale mne tu nejde o to, aby sme my dvaja voči sebe bojovali. Ja som to tu na závere aj povedal. Ja som za konštruktívny dialog, ale takto sa nedopracujeme k tomu, pretože ja som tu v prvej vete sa obracam na občanov a tá diskreditačná kampaň voči nám je aj zvonku robená, lebo nás obvinujú z toho, čo sme neurobili a tí právnici nám to hovoria. A keď si to dám spracovať snáď advokátskej kancelárii, tak tam nemajú nejakých baníkov, ktorí sa k tomu vyjadrujú. Majú tam fundovaných právnikov, lebo tí kancelárie majú aj po celé bývalé Československu. Tak si myslím, že snáď niečo už majú za sebou. A teda nenapísali by nám niečo, čo asi je v rozpore so zákonom. Takže hovor sa do toho, ja som naozaj v tom a budem v tom veľmi nadšený, keď to pôjde na prokuratúru. A prokuratúra rozhodne, či je to zákonné, alebo nie, tieto postupy. Ďakujem pekne zatiaľ. Pani hlavná kontrolka, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som dostala som to právne stanovisko až pred chvíľočkou, ale ja mám za to, že advokátska kancelária, keď ho vystavovala, nedisponovala všetkými informáciami. Na prokuratúru som sa obracala ja. Už to šetrí pani prokurátorka Skomárna, zatiaľ výsledok nemáme. Ja ju budem informovať aj o tom, aké ďalšie kroky sa v tejto veci konajú, aj o tomto zastupiteľstve, pretože ju to zaujíma. Určite ju budem informovať aj o tom stanovisku tej advokátskej kancelárie. Ja by som len tak akože v rýchlosti, čo som si tu urobila, pár poznámok, že teda z čoho, že bolo spomenuté, že teda ste postupovali protizákonne. To nie je ani v stanovisku, ktoré som posielala na prokuratúru napísané, ani som to nikdy netvrdila, že ste postupovali protizákonne, alebo že niečo je v neporiadku, ale tu je napísané, že z predmetného uznesenia nevyplýva, že daný regulátor môže doplniť len architekt, ale z rokovania s advokátom, toto sa týka aj toho bodu 25, kde vlastne tá advokátska kancelária tam píše, už bolo rokovanie s obstarávateľom o tom, že či doplní zmeny a doplnky číslo 4, a on povedal, že už to nie je možné, pretože v podstate zmluva je vyplnená už zmenám a doplnkom bolo konanie, je prebehnuté a sú k nemu už aj všetky stanoviská, čiže to, čo sa tu viackrát spomína, že ak nebude možné doplniť zmluvu dodatkom, je už známe, že nie je možné doplniť zmluvu dodatkom. Čiže zmluva s tou kanceláriou architektonickou, ktorá nám zabezpečuje to obstaranie zmien a doplnkov, tak ich stanovisko, že nie je možné doplniť zmluvu, je už známe. No, čiže vlastne z toho bodu 25 potom aj ďalej vyplýva to, že ak to nie je možné, tak aj oni odporúčajú teda navrhnúť a schváliť si uznesenie o zmenách a doplnkoch číslo 5. Ja som to spomínala už aj pred minulým, aj predminulým zastupiteľstvom, že by tento postup bol oveľa vhodnejší, keďže aj tak treba vypísať znova to verejné obstarávanie a obstarať toho, kto nám ten regulatív zapracuje, pretože sa tu viackrát spomína o tom, že teda nesmie tam byť kauzálny súvis. Ten v tomto prípade je, pretože ten doplnok, ktorý my chceme zapracovať, je podstatný, pretože nie je v súlade s územným plánom Vúcky, ktorá by tiež musela tento doplnok zapracovať, pretože sme v území Vúcky, čiže oni sú nám ako keby, aj ich územný plán sa musí zmeniť, keď aj náš sa zmení v tomto bode. To neznamená, že my nemáme právo to zmeniť, ale musíme prejsť celým tým pripomienkovým konaním. Keďže už tu viackrát boli prednesené stanoviska spoločnosti EVIA a spoločnosti DUSLA, ktoré
dopredu povedali, že budú rozporovať takéto uznesenie, čiže je jasné, že teda nebudeme mať tie súhlasné stanoviska. A tiež sa tu teda spomína o tom, že sa to konanie bude týmto samozrejme predĺžovať, čo sa teda určite bude. A my tým vlastne sa dotýkame aj práv tých, ktorí žiadali o zmeny a doplnky číslo 4 a sú účastní aj na financovaní zmien a doplnkov číslo 4. Aj preto je oveľa vhodnejšie schváliť zmeny a doplnky číslo 5. Čiže myslím si, že v prípade, že by bolo schválené takéto uznesenie, tak si myslím, že by ho, teda ja nemôžem hovoriť za pána starostu, ale myslím si, že by ho podpísal, pretože tam by nebola žiadna pochybnosť o tom, že či budeme konať alebo nebudeme, lebo my nie sme oprávnení ani obecný úrad, ani my občania, ani my poslanci posudzovať tie vplyvy. Na to sú tie orgány, ktoré sú dotknuté cez okresný úrad, odbor životného prostredia, Vúcka, okolité obce, tých stanovisk je dokopy asi do 50, ktorí sa vyjadrujú k našim zmenám a doplnkom. Rýchlo prebehnúť, že som si tu ešte niekde dobehla. Čiže ani to nie je pravda, že obec nekonala, pretože obec konala v tejto myšlienke zmien a doplnkov tým, že oslovila architekta. Čiže pani prednostka v podstate tú úlohu, ktorú mala splnenú, už splnila a hovorila s tým architektom, ktorý nám tie zmeny a doplnky robí a povedal, že nie je možné zapracovať a nebude to robiť. Takýmto spôsobom sa vyjadrili. Pokiaľ viem, tak ste mali stretnutie, kde ste o tom hovorili. Čiže podľa mňa toto je problém, že keby to boli nie číslo 4, ale číslo 5, tak už máme rozbehnutý proces. Lebo tlačiť to do tej štvorky je aj tak celý proces od začiatku, pretože aj tak musíme obstarať, aj tak musíme prejsť celým tým konaním od začiatku, akurát, že zastavíme tú štvorku, kde už oni celým tým procesom prešli a je vlastne ukončené. Čiže je to naozaj o procesných veciach, nie o tom, že sú protiprávne, ale o tom, že nie sú efektívne a nie je to správny postup. Ale sa dá. Dá sa za akých podmienok sa dá? Mám tu citované jednu stať, kde z toho prvého vlastne právneho posudku, ktorý nám robili z toho, čo nás teda obvodní právnici zjavie. Máme tu citované znenie územného plánu Nitrianskeho samosprávneho kraja. V kontexte tomu, čo ste hovorili, že je to v príkrom rozpore s nariadením. Ale ja som nehovorila, že to je v príkrom rozpore. Ja som hovorila, že to nie je v súlade. Nie je v súlade. To je ráno slovíčka. Nie je to právo slovíčka. Nie je to v súlade. Citované znenia územného plánu Nitrianskeho samosprávneho kraja nevychádza z záväznej časti územného plánu Nitrianskeho samosprávneho kraja. Mám to tu popísané, vlastne tu je to zhodnotené, že v záväznej časti územného plánu Nitrianskeho samosprávneho kraju nie je uvedená povinnosť podporovať výstavbu spaľovní. To znamená, že schválenie predmetného regulatívu by nebolo v rozpore so záväznou časťou územného plánu Nitrianskeho samosprávneho kraja. Samotné schválenie predmetného regulatívu by z tohto dôvodu nebolo neplatné. Tu ak ste spomínali tú 25 z tohoto posudku, vlastne tu na základe všetkého vyššie uvedeného sme dospeli k záveru, že prijatie daného regulatívu do zmena doplnkov územného plánu číslo 4 je potrebné uplatniť nasledovný postup. Vyhodnotiť, či doplnenie predmetného regulatívu má interaktívny a kauzálny vplyv na zmeny a doplnky územného plánu. Čo je interaktívny a kauzálny vplyv? Ja som si to našiel na internete, je to podpísané generálnym riaditeľom sekcie výstavby z Úradu pre územné plánovanie a výstavbu SR. Zmeny a doplnky územno-plánovacie dokumentácie nemajú interaktívny a kauzálny vplyv na schválenú územno-plánovaciu dokumentáciu, ak sa navzájom nepodmienujú, nevylučujú, neovplyvňujú, nie sú príčinné súvislosti. Kauzálny a interaktívny vplyv zmien a doplnkov predstavuje situáciu, kedy by orgán územného plánovania súbežne v tom istom čase obstarával a prerokúval viaceré zmeny a doplnky územno-plánovacie dokumentácie, ktoré sú vzájomne protichodné, prípadne variantné, ktoré sa vzájomne ovplyvňujú v území. V praxi to znamená, že súbežné obstarávanie a zmen
Zmena doplnkov územno-plánovacej dokumentácie je prípustné, ak ich obstarávanie a prípadné schválenie alebo neschválenie nemá žiadny vplyv na obstarávanie a schválenie iných prerokovaných zmien a doplnkov územno-plánovacej dokumentácie. Ak neskôr začaté alebo skôr schválené zmeny a doplnky územno-plánovacej dokumentácie nemajú žiaden interaktívny a kauzálny vplyv na skôr začaté, v úprave návrhu týchto zmien a doplnkov územno-plánovacej dokumentácie dôjde doplnením textovej časti o informácie o medzičasom schválených zmenách a doplnkoch územno-plánovacej dokumentácie. Neviem, či som bol dostatočne zrozumiteľný, ale toto mi zadáva súvisť, že s týmito problémy ako taký by nemal. No. Takže ak budú mať pán architekt a pán spracovateľka iné tak to naozaj potom bude musieť posúdiť samotná prokuratúra, či je to tak, alebo tak nie. Ale ja som si našiel toto a ideme podľa toho. Ak teda spochybníte aj všetky právne aspekty advokátskej kancelárie, ktorým si necháme robiť, tak už potom musíme s tým ísť. Niekto rozlúskne a povede na prokuratúre, či je to zákonné, alebo teda, či postupujeme súhľadne zákonné. Ja som si istá, či sa prokuratúra bude zaujímať presne touto časťou stavebného zákona, pretože oni tiež nie sú kompetentní na to, aby posudzovali. Mali prokuratúra má samostatnú časť pre životné prostredie a pre vlastne aj pre takéto veci. Takže uvidíme, že čakáme, ako sa teda pani prokurátorka k tomu vyjadrí. A teda neviem, vždy som mal, aspoň čo si pamätám v zmysle toho, čo som robil na funkcii, tak sme mali príslušnú prokuratúru nový nápad pre presvedkové správne konanie. Áno, môžem to vysvetliť, ja to vysvetlím, pretože mi pani prokurátorka Novozámocká, som s ňou hovorila, oni sú momentálne príliš vyťažení, čiže všetky podnety, ktoré k ním chodia, prideľuje krajská prokuratúra iným oddeleniam, čiže nás pridelili do Komárna. Takto mi to bolo vysvetlené, povedala mi to pani prokuratúrka, ktorej patríme a povedala mi to teda aj, napísala mi to aj tá pani prokuratúrka, ktorej nás v tom Komárne pridelili. Toto sú veci, ktoré ja nejakým spôsobom neviem ovplyvniť. Pristúpila k tomu podľa mňa veľmi zodpovedne, vypýtala si všetky spisové materiály, už jej boli odoslané, takže si myslím, že sa tým bude starostlivo teda sa tomu venovať. Ďakujem za vysvetlenie toho, čo je to kauzálny a interaktívny. Ja si myslím, že ten kauzálny vplyv je spôsobený tým, že Duslo je priemyselný podnik, priemyselná zóna, sú v červenom vykockované na ľudskovom územnom pláne. Záväzne to asi spomenuté nie je, ale teda oni evidentne protestujú proti tomu, aby sme my nejakým spôsobom zasahovali do ich územia a teda budú to robiť. Ja sa snažím nájsť cestu. Ja nie som ten, ktorý chce túto spalovňu. Tí, ktorí ma poznajú dávno a s ktorými sa aj debatujete, vedia, že som spolupracovala aj so šalármi a viem o tejto kauze veľmi, veľmi dlho, preto ma veľmi a často prekvapuje, keď ľudia hovoria, že sú neinformovaní, lebo ja teda už nežijem ani v Šali, žijem za Trnovcom nad Váhom. A o tejto kauze sa vedie debata minimálne 3 roky, možno 4, čiže už okolo každého to ako keby muselo frngnúť. Nechcem tu prezentovať môj názor, čo si myslím, že by mal štát regulovať a stanoviť územia, kde by sa mali stavať a nie takto bez hlavou, že kde si kto zmyslí, pretože ak ste zachytili na mestskej stránke Šale, kde Šala je dotknutá v Selickej spalovni, tak tam už je vydané stavebné povolenie. A už to prešlo cez EU, čiže by boli blízko seba dve. Ja sa nechcem zaoberať spalovňou. Ja sa zaoberám tým, ako procesy zjednodušiť a posunúť ich, aby fungovali. A ja si myslím, aj keď je to stále môj osobný názor, že ísť na zmeny a doplnky číslo 5, ktoré sme mohli schváliť ešte v máji, keď sme začali riešiť referendum a celú túto otázku, dneska sme mohli byť v polovici procesu a už sme mohli mať prerokovania a nie som toho závisí. Ale ja som im to poradila. Ja som o tom hovorila.
rozprávali sme sa o tom. Nebudem vysvetľovať dôvody, pre ktoré nie je to mojou úlohou. Ja nikoho nemôžem presviečať, ja sa len snažím, aby ten proces prebehol tak, aby sme to dali do tých zmien a doplnkov číslo 4, a to sa píše aj v tomto právnickom posudku. A ja som si to možno aj niekde prečiarkla. Je napísané, že v konečnom dôsledku sa môže stať, že celý územný plán a všetky zmeny a doplnky budú neplatné a my znova začneme od začiatku. Čiže my by sme sa posunuli ešte o rok a o rok by sme boli tam, kde sme teraz. A preto hovorím, že nemrhajme tým časom a poďme efektívne riešiť tie ďalšie veci. To je môj návrh, bez ohľadu na to, či dneska prelomíte alebo neprelomíte vetu. Ja som s nikým nehovorila, nemám predstavu, aký bude výsledok, ale ja by som tiež chcela, aby sme sa pohli, aby sme sa pohli tak, aby to nikto nemohol v pozriešnej dobe napadnúť, aby tie prijaté zmeny a doplnky boli platné, aby boli v súlade so zákonom, aby sme sa tu nemuseli sporiť so zadávateľmi zmien číslo 4, ktorí si ich platia a môžu nás napádať za zdržiavanie v konaní, pretože oni už ich začali v minulom roku a už sme na konci tohto roku. Čiže ja len by som chcela, aby sme sa posunuli a aby to celé šlo nejakým smerom. Ja nie som nič nepriateľ. My taktiež nechceme brzdiť tento proces, to nie je našim cieľom určite. Len tu máme za to, že sme tu nastavili regulatív len v jednej textovej časti, jedna praobyčajná veta. Tam podľa mňa nemusí architekt zasiahnuť ceruzkou, nemusí nič robiť, je tam treba doplniť do toho len textovú časť, ktorú som aj tu prečítal z toho interaktívneho kauzálneho vplyvu. Dobre, ešte by som sa pani kontrolórka opýtal na jednu vec, teda z tej úlohy alebo z toho bodu 2. Možno alebo nemožno ukladať povinnosti prednostke, alebo teda úlohy prednostkeho obecného úradu. To by ma zaujímalo. No, tuto oni píšu takú, že som to našla. To máme teda v rokovacom poriadku. Ja si myslím, že by ste nemali. Oni tu, súhlasím aj nebudem sa hádať ani s pánom Steklým, ani s nikým ďalším o tom, že áno. Z môjho pohľadu by to nemal byť problém v prípade, že je to vykonateľné, čiže že je to niečo, čo ten prednosta naozaj urobí. A ona reálne, ako ona to vlastne urobila, to, čo jej vy ukladáte, keď by som odliadla to, ona to urobila, lebo ona rokovala s tým architektom a má z toho rokovania nejaký výsledok. Čiže toto podľa mňa nie je ani, je to marginálny problém, že či áno alebo nie, ale aj tu niekde je napísané, že veď starosta je nadriadený orgán a môže to skontrolovať. No a tým pádom vlastne už sme pri tom, že aký to má celé význam. Že takýmto spôsobom ukladať. Pravda je taká, že ten zákon to nedomyslel, pretože tá časť, že obecný úrad je vykonávateľom administratívy obecného zastupiteľstva, tam zostala aj v čase, keď zákon prešiel zmenou a výkonná moc starostov sa nejakým spôsobom posilnila a zamestnancov im dala do plnej kompetencie. Preto býva štandardom v uzneseniach ukladať obecnému úradu a potom starosta určuje, kto urobí to, čo je v tom uznesení napísané, a aj preto je podľa mňa to súdne rozhodnutie, že nemôže to byť menovité, pretože zodpovedný za rozdeľovanie práce je starosta. A oni to tam vlastne aj napísali niekde, že veď starosta jej to má prikázať, tak tým pádom si myslím, že nech má kdokoľvek, akýkoľvek právny názor, nie celkom sa to dá ako keby zrealizovať. Ale ona urobila to, čo tam bolo uložené, prerokovala to a ona sama, ona nemôže vyhlásiť verejné obstarávanie, pretože ona nemá výkonnú právomoc vyhlásiť verejné obstarávanie. To je mimo jej kompetencie. Čiže čo ona mohla, to urobila, už viac urobiť nemohla. Čiže zase ste ako keby na rade vy a vy sa musíte rozhodnúť, že či sa teda bude konať to obstarávanie tých zmien a doplnkov alebo tejto zmeny a doplnku, pretože oni tam niekde spomínajú
aj nejakú že ak je zmena marginálna, no ale vzhľadom na stanoviska tých, ktorí sa budú k tomu vyjadrovať, tak oni zjavne tú zmenu nepovažujú za marginálnu, čiže ak by sme ju my zapracovali, oni budú prví, ktorí to napadnú. S tým musíme počítať, treba myslieť o krok dopredu. A Peťky to nenapadnú? Napadnú, nebudeme mať stanoviska, ale už budeme vedieť samostatne v tej veci pokračovať a budeme mať právnu kanceláriu, budeme mať architektonickú kanceláriu, ktorá bude s tým pracovať, pretože táto kancelária s tým nechce pracovať. No, povedali, že tá pani nám to povedala, aj tu na zastupiteľstve bola, keď sme sa rozprávali o tých zmenách a doplnkoch číslo 4. A oni sa vyjadrili jasne, čiže oni nechcú doplňať zmluvu a keďže už prebehlo vlastne pripomienkové konanie a oni už majú tie zmeny spracované, tak tá zmluva je už vlastne ukončená. Už sa čaká len na to, kedy nám prinesú návrh VZN a návrh zmien a doplnkov a všetkých tých vecí a sú pripravené na schvaľovanie. Takú informáciu som pochopila z toho, keď tu tá pani vtedy na tom zastupiteľstve našla bola. Ako obstarávateľ sme s pani Kubuňovou ukončili prácu, odhlásili sme ju zo sociálnej poisťovne, pretože ona si svoje úlohy už splnila. My všetky stanoviská, ktoré sú potrebné na zmeny a doplnky číslo 4, máme zošumarizované. To, že máme možno nejaký nesúlad s okresným úradom v Nitre a máme na niektoré veci iný názor, neznamená, že si svoju úlohu neurobili. To už je vec, ktorú my komunikujeme ako obec a tie právnické osoby, ktoré požiadali o zmeny a doplnky číslo 4. Ale pani Čubuňová už nie je našou zamestnankyňou, už pre nás nevykonáva žiadne práce, lebo všetky vykonáva. A preto platí to, čo som povedal v svojom príhovore, že a konec koncov ste to od nich počuli, keď sme spolu sedeli na obecnom úrade, že tadeto by to nemalo byť, že malo by to byť zmeny a doplnky číslo 5. A preto ja ešte raz hovorím, nerozumiem, prečo tu nie sú zmeny a doplnky číslo 5, ale prečo teda, ak vám na tom tak veľmi záleží, strácame čas pri tom, že či zmeny a doplnky číslo 4 odobrí alebo neodobrí prokuratúra alebo niekto ďalší. To je celé. A starosti toho času strácame a už sme stratili od začiatku toho procesu. Prosím ťa, ja ťa nekomentujem ani ty mňa. Nebudem, ja by som... Dobre, prosím ťa, lebo začnem to robiť aj ja. Ja len nastavím uznesenie a... Ja len nastavím uznesenie odvážam, lebo nie je tá interaktívna tabula, mám to aj na kľúči. Ide všetko? Ide? Áno, samozrejme. Dobre, ja to dám všetko. Uznesenie je to isté, nie? Uznesenie je to isté. Máš to na veľkú kľúči? Mám aj na veľkú kľúči, len to neviem, možno, že to je takto ukážem. Mám to. Ja dám svoje. Či chýba jedno? Nie, nechýba, len kľúčik, môžem ho dať, mám ho. Dobre, ale reči pánom. Dúfam, všetci majú tak. Mám aj ten kľúč. Pán poslanec, mám to teda pochopiť, že mám prečítať návrh na uznesenie, ktoré si rozdal. Áno, myslím, že to je vhodné. Dobre, ešte predtým sa spýtam, že či má niekto voľu vystúpiť. Pán poslanec Blažov. Ďakujem za slovo, pán starosta. Vážený pán starosta, vážené dámy, kolegy poslankyne, vážení páni poslanci, tená verejnosť.
Dovolte mi pár slovami sa vyjadriť k dnešnému stretnutiu. Toto zastupiteľstvo bolo zvolané z dôvodu, aby sme viedli diskusiu čo so spaľovňou odpadu v ďalšom konaní. Tak ako som v minulosti verejne deklaroval, spolu s ďalšími poslancami nesúhlasíme s výstavbou tohto projektu v katastri obce Močenov. Chcel by som vyjadriť svoj názor tejto problematike, lebo som si nevyjadril nikdy predtým verejne či na sociálnych sieťach, možno len v rámci komunikácie s obyvateľmi našej obce Močenov. Vlastne aj vtedy na prvom mimoriadnom zasadnutí len som sa pýtal, dostával som odpoveď. Popravde už som unavený z neustáleho riešenia tejto problematiky, ale budíš, keď už sa rozpútal boj, sme povinni ho dobojovať. Od mesiaca január 23 doposiaľ sa v obci rieši len spaľovňa. Bol by som rád, keby sa táto problematika uzavrela, aby sme ako poslanci na čele s vedením obce začali riešiť bežné záležitosti, ktoré spadajú do našich kompetencií. Rád by som povedal ďalej, že si vážim prácu starostu obce. Viem, že tu teraz nejde o toto, ale len pár slovami chcem prispieť, že nič, čo sa tu deje, nie je myslené zle, negatívne aj napriek nenávisti verejnosti za posledný pol rok. Ak sa na to však pozrieme z opačnej strany, jeho povinnosťou okrem iných je znižovať aj dlh obce. Za pominulé obdobia dosiahla obec Močenov najlepšie výsledky hospodárenia v okrese Šala. Ak sa pozrieme na toto celé s nadhľadom, ide tu o to, aby boli dotiahnuté do obce Močenov ďalšie finančné prostriedky pre jej ďalší rozvoj. Treba to pochopiť aj z tejto strany. Čo sa týka spaľovne, ak sa na to pozrieme z tejto strany, do obce by pritiekli príjmy na daň, rovnako tak by vznikli voľné pracovné miesta ako bez ďalších benefitov pre obec Močenov. Absolútne však chápem a dokážem akceptovať názory aj jeho predchodcov, pána inžiniera Šimka, pána inžiniera Šuvadu, ktorí doslova túto obec vybudovali. Starostovia proste rozmýšľajú. Ten patetický smiech si odpustíte. Starostovia proste rozmýšľajú rovnako a teda ako zveľaďovať obec, hospodáriť čo najlepšie a dotiahnuť do obce čo najviac financií. V poslednom období sa obci darí v rámci projektov, toto všetko hrá v prospech rozvoja obce Močenov. Má to však aj tú negatívnu stránku. Spaľovňu to občania nechcú a keď som sa v minulosti vyjadril, že budem rešpektovať voľu ľudí, ktorí mi dali svoj mandát, tak svoj názor už nemením meniť. Možno sa tu dnes udejú rôzne veci, ktoré nedokážem predpokladať, ako dopadnú, aj napriek tomu, že referendum bolo neplatné, dávno stojí 1642 ľudí, ktorých nemením sklamať. Možno sklamem zase iných ľudí, priateľov a známych, ale vážení prítomní, verte mi, robím to pre ľudí, robím to za mandát, ktorý som dostal od obyvateľov obce Močenov, robím to pre nás všetkých. Jedno, čo ma však najviac na tomto mrzí, je tá skutočnosť, že týmito krokmi ideme aj proti výstavbe rodinných domov za Močenkom. Ideme proti výstavbe priemyselnej zóny a teda ideme proti rozvoju obce a aj napredovaniu vpred. Dovolte mi úprimne sa ospravedlniť týmto ľuďom a priateľom. Ja som aj toho názoru, že by sa dala táto situácia vyriešiť aj inak, bolo to niekoľkokrát spomenuté, bez toho, aby ste boli vydieraní spoločnosťou a tlakom proti výstavbe spaľovní. Tu však ide o to, že občania sa rozhodli, že spaľovňa tu stáť nebude a úkor výstavby rodinných domov, čo ma nesmierne mrzí. Rovnako som toho názoru, že tento proces brzdí výstavbu týchto lokalít, rovnako som toho názoru, že v rámci diskusie tu zaznievajú aj ďalšie názory, ktoré už zazneli, možno zaznieť ďalšie. Rovnako tak postupy, ako možno danú situáciu vyriešiť. Avšak niekto príde s návrhom uznesenia, ktoré bude natoľko efektívne, aby sa tieto procesy a teda vloženie regulatív do zmien a doplnkovo číslo 4 nedotklo výstavby rodinných domov či výstavby priemyselného areálu za obcov Močenov, určite budem hlasovať za. Obec musí napredovať. Ak sa dotknuté právnické osoby rozhodnú vystúpiť zo zmien a doplnkovo číslo 4, plne ich podporím. A myslím si, že nebudem sám. Viete, stojí predo mnou ťažké rozhodnutie, ktoré je proti priateľom a známym, ale v tomto mám jasno a pevne verím, že po 9 mesiacoch unavujúceho a časovo náročného obdobia boja proti spaľovni nikto odpustil. Na záver by som ešte pár slovami dotkol, čo sa týka zákonnosti. Tí, ktorí ma poznajú, vedia, že vždy som stál s zákonnosťou. Preto som tu aj v minulosti, aj z vedení obce, som sa bavil o pojme zákonnosť. V prípade, že sa dnes udeje niečo, čo vedenie obce vyhodnotí ako možné podanie na protest prokurátora, ten protest už bol podaný, o čom som teda nevedel. Toto konanie budem sledovať nakoľko povedzme si pravdu, 100 ľudí, 100 chutí, 100 právnikov, 1000 právnych názorov. Ako sme tu videli zo strany Evy alebo zo strany tej komory. V poslednom čase v televízii sme boli svedkami, ako sa porušujú právne ustanovenia zákonov, ako sa dokáže ohýbať výklad práva. Naozaj som zvedavý, že v prípade podania takéhoto návrhu
teda už bol podaný zo strany obce, ako to teda naozaj dopadne. Možno sa tu stretneme na ďalšom mimoriadnom zasadnutí, kedy budeme vyhodnocovať proces prokurátora, nakoľko ten môže nájsť nezákonnosť aj vo veciach, ktorých sme na 100% presvedčení o pravde, a vo veciach takých, ktorých sú presvedčení, že sú zákonné, či sa jedná o verejné obstarávanie, či sa jedná o vloženie regulatívu alebo ďalších skutočnostiach, ktoré sa tu dnes dozvieme, alebo ktoré tu odzneli. Vážené dámy, vážení páni, ospravedlňujem sa všetkým dotknutým právnickým osobám, fyzickým osobám, priateľom a známym. Ja som si svoj názor už osvojil a tento názor v danej problematiky nezmením. Pevne verím, že môj názor bude prijatý. Stojím za názorom ľudí. Ďakujem pekne za slovo. Chcem sa zareagovať. Ja som vlastne inicioval to, aby bolo referendum. A keby bolo v referende otázka, že budeme zmeniť územný plán a prešlo by tak, prešlo toto, tak určite za to zahlasujem za zmenu územného plánu. Ale nenavrhli ste zmeniť územný plán. Navrhli ste vlastne, či sú ľudia za alebo proti, ešte by ste upravili ten text, vlastne schválili sme ho tak, ako ste upravili, ale nenavrhli ste, aby tam bolo uvedené aj to, že sa bude meniť územný plán. Hovorím, keby v takomto rozsahu ľudia za to zahlasovali, nemám problém hlasovať za túto vec zmeniť územný plán a navrhol Heidi 26. mája na tej prednáške, ktorú ste organizovali. O referendum sme hlasovali potom, takže ten text ste mohli pokojne rozšíriť upravať. A vlastne táto diskusia bola výtočná, lebo už by boli v podstate ďalej. Takže preto ja za tento návrh hlasovať. Ešte keď môžem ja zareagovať, keď si teda Peťo na tej prednáške bol a vedel si o tom a ty sa teda domnieval len v tom referende, že teda odhlasujeme proti výstavbe a budeme čakať teda na to, čo nám povie Ministerstvo životného prostredia, či teda dá zelenú na semafore a teda proces to je završená kladným výsledkom. A keď nebude, tak to proste bude stáť. No tak to dobre to chápem. Môže ja sa len, či to dobre chápem, že teda viac nebolo treba robiť. Nie, počúvaj. Urobili sme to, čo urobili Trnové za Váhom. Poslanci hlasovali a bolo referendum. Za to ľudia hlasovali. Za to nás ani Elia, ani Dusu súdiť nevymohli byť od nás nič. Keď im minister povie, že to nebude, tak to jednoducho nebude. Ale od nás nemôžu súdiť nič. To, čo ste navrhli potom, zmenu územného plánu, za to nás súdiť môžu. A keď vyhrajú súdy, bude to splácať, nebude to splácať ani Heidi, ani priateľa Zeme. Všetci močenčania to budú splácať. Preto mnohí aj z tých, ktorí hlasovali proti spalovni, tak s týmto už nesúhlasia. Ale máš iný názor v pohode. Ale ja za toto názor hlasovať nebudem. Ja si za svojím názorom. Pani poslankyňa Straňáková Kohutová sa myslím hlasila. Ja som len chcela, ale to v podstate pán poslanec Roman to tak povedal, že ako hovoríš tu stále, že Peťo, že pán poslanec, že prečo sme to prečo skôr, ako všetko sa robí za pochodu. My sme tu noví, sme to nevedeli. Bol si tam rovnako, ako teda my. Prečo si nám to nenavrhol, prečo si neprišiel za nami, dá sa to vyriešiť. Teraz to spätne iba stále len rozpráva, že teda prečo sme to skôr, prečo už nedali sme tú otázku, nevedeli sme. Vtedy sme to ešte nevedeli. Všetko išlo. Sám vidíš, že jednoducho nie sme právnici, nie sme študovaní, nevieme to povedať, aké budú tie nasledujúce kroky. Je normálne, že na mnohé veci mám diametrálne odlišné názory. Áno. To, že ste to nevedeli, nie je pravda, lebo Heidi vám to povedal 26. mája. On vám povedal, že jednoducho zmeníte územný plán, pán minister nemôže nič spraviť. Takže vedeli ste o tom. Aké kroky ste urobili, to je na vás. Ja navrhol, to som spravil. Vy ste navrhli hlasovať proti spalovni hneď bez zvolenia. Ja som povedal, určite nebudem proti tomu, za ten váš názor hlasovať, som za to aj bol referendum. Ty si bol proti tomu, v podstate nikto za to nepodporil, až neskôr sa to podarilo. Pozri si záznamy, doporučím. Takže preto, ja som išiel podľa toho modelu, ako išiel Trhovec. Hlasovali poslanci a bolo miestne referendum. Povedal som, to je jedno, koľko ľudí bude hlasovať, keď bude viac ľudí proti spalovni, budem hlasovať proti spalovni. Áno, to som aj spravil. Takže to som neurobil a preto som, keď vy ste mali ďalšie veľké pokoje, ste mohli urobiť. Dobre, ďalšiu vec, čo som ešte viackrát povedal. My tu máme tiež aj skládku odpadu v Hornej Kráľovej. A
tá patrí sa do kategórii skládok s veľmi slabou emisiou skládkových plynov, napríklad metánu, ale metán má progresívny charakter, pretože sa to bude zhoršovať. Toto mám, čo som si vyžiadal hodnotenie z minulého roka. Takže jednoducho toto už je. A v Rakúsku to riešili tak, že práve takéto skládky zlikvidovali, takže ich jednoducho spálili. Takže aj toto bolo riešenie, ako sa zbaviť. Určité záťaže, ktorú jednoducho máme. Ale rešpektujem, že väčšina ľudí bola proti spalovni, tak hlasujem proti spalovni, to som urobil. Ešte nehovorím, ak sa hlasí. Je pani poslankyňa Totová predtým. Či už to neplatí? Je to zbytočné. Dobre. Ešte keď môžem k tomu zareagovať, že my sme pristúpili k tomu referendu po tom, čo sme 2 mesiace čakali na to, že teda toho zvoláš Peťo, ak si deklaroval. My sme k tomu museli pristúpiť, lebo nás bolo 5 vtedy a pristúpili sme tým, že ideme zháňať podpisy pod petičnú akciu. Tým sme to rozbehli. Keď si sa toto dozvedel, že treba ich predbehnúť, lebo ja som to chcel, tak si tedy nastúpil a chcel si to referendum za každú cenu. Samozrejme, môžeme si zistiť, že Drieňové to mali spojené teraz s voľbami do Národnej rady, toto referendum. Ja som navrhoval ten dátum, ja som chcel ten dátum, ktorý bol 39. Od začiatku, môžete si to povedať na záznam, veľmi tvrdo som si obhajoval tento dátum. Nepovedali ste mi, prečo je pre vás priateľnejší ten. My sme si povedali takto, ako sedíme, že nakoniec, ak nám to nemá prejsť, my budeme súhlasiť s akýmkoľvek dátumom, aby to referendum bolo. My sme zdvihli ruku aj za 24.6. Ale garantujem, že keby sme ho mali 39., tak je právne úspešné a je teda vykonateľné. No. Takže je to lož, že ja som reagoval až potom, keď si začal citovať, pretože ja som k tomu potreboval 6 poslancov, aby sa tomu odhlasovali. Všetci poslanci nemali ten istý názor, že to referendum už teraz treba. Takže keby ste to ktorýkoľvek z vás podporili, tak jednoducho to prejde, lebo myslím, že 2 poslanci sme to podporili od nás, takže priechodne mi to bolo, ale nikto z nás to nepodporil. Takže to je to referendum. Peter, sám si teraz povedal, že počkáš na referendum, aké budú výsledky, tak to nerozprávaj, že 21. mája by si hlasoval za zmenu v územnom pláne. Ideš si sám proti sebe. Čo tu rozprávaš? Že keby v referende bolo, otázka, že hneď sa mení územný plán a väčšina... Ale referendum bolo v júni a ty rozprávaš o zmene územného plánu v máji. Hovorí, že máji ste dostali tú informáciu, no počúvaš ma? Informáciu ste od hejdu dostali máji a preto tá otázka mohla byť v referende. Neslyším na tom vás, prosím. Tak keď nepočuješ, ja si musím vyšiť vás, aby si počúval. Čítam, že sem. Dobre. Uznesenie obecné zastupiteľstvo Močenku. Poprvé, berie na vedomie pozastavenie výkonu uznesenia obecného zastupiteľstva Močenku číslo 3.1 pomočka rímska 4 MOZ lomeno 2023 schválené obecným zastupiteľstvom dňa 28.9.2023, ktoré starosta obce v lehote do 10 dní od jeho schválenia nepodpísal. Po druhé, potvrdzuje trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov uznesenie číslo 3.1 pomočka rímska 4 MOZ lomeno 2023 schválené obecným zastupiteľstvom dňa 28.9.2023, ktoré znie: Obecné zastupiteľstvo Močenku schvaľuje poprvé doplnenie regulatívou obce na území katastrálneho územia obce Močenok o neprípustnú funkciu územného plánu obce Močenok v znení úvodzovky zariadenia na energetické zhodnocovanie, iné zhodnocovanie, nakladanie s komunálnym odpadom a priemyselným odpadom s výnimkou pyrolízy plastov a anaerobnej digestie v zmenách a doplnkoch číslo 4. Po druhé, ukladá prednostke obecného úradu povinnosť zabezpečiť zapracovanie neprípustnej funkcie regulatívu v zhode so schváleným uznesením do zmien a doplnkov číslo 4 v zmysle platnej legislatívy. Pani poslankyne, pani poslanci, je každému jasné, že počujete hlasovať, áno? To je prosím za takýto návrh uznesenia. 2, 4, 6, 7. Zdržal sa niekto hlasovania? Je niekto proti? Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme bodu číslo 4, to sú interpelácie poslancov.
Pán poslanec Šimko, nech sa páči. Ďakujem, pán starosta. Ak dovolíš, pán starosta, chcel by som využiť dnešnú interpeláciu na odovzdanie alebo žiadosť občanov z môjho volebného obvodu, konkrétne z časti, ktorá je nazvaná Rakošová 3. V tejto časti býva momentálne veľmi veľa detí a školopovinných, teda detí a maloletých detí. Dochádza v tejto časti k incidentom, ktoré mňa teda mrzia. Dochádza tam k ohrozovaniu detí rýchlou jazdou. Nechcem ich nazvať neprispôsobivých, ale určite nie rozumných tých rodičov. No a chcel by som tlmočiť žiadosť viacerých občanov, ktorí sa na mňa obrátili so žiadosťou o pomoc pri riešení tohoto problému. Konkrétne ma oslovili 3 mamičky maloletých detí s požiadavkou, aby som tlmočil ich obavy o zdravie ich detí a poprosil o pomoc pri naplnení teda ich nejakých predstav, ktoré by tam mali na riešenie tohoto problému. Odporúčajú vybudovať tam tardéry a prosili by, keby sa tá exponovaná časť tej ulice nazvala obytná zóna. K tomuto dneska doručili do klientského centra obecného úradu žiadosť vo forme petície, kde sformulovali svoju požiadavku a podpísalo ju 47 občanov z tejto časti obce. Ak je možné pomôcť vyrobiť týmto občanom, tak by som prosil keď vyvedenie obce v tomto smere. Ďakujem pekne. Ďakujem. Nech sa tu zaujím. Nech sa páči ďalší. Ak nie, dovoľte, aby sme prešli bodu číslo 5, to je diskusia, nech sa páči, otváram diskusiu. Nech sa páči, pán Dončala. Že to bolo akože, to bol diskusný príspevok, si povedal. Tak by som chcel poprosiť, či bude teda v diskusii tento príspevok zapísaný v zápisnici. Áno, je v zápisnici zapisný. Je v zápisnici citovaný celý list? Áno. Áno, dobre. Potom by som sa chcel spýtať, tu hovoril pán poslanec vo svojom príspevku. Je celý zapísaný v zápisnici. Chcel by som reagovať na pána poslanca, ktorý čítal list ohľadom výstavby domov. Ja s tým plne súhlasím, nech sa robia nové zóny, nech sa ľudia idú bývať. Len by som podotkol s tým, že takú otvorenú otázku, že kto by sa rád zo svojej obývačky pozeral na spalovňu. Čiže toto je iba taká reakcia. Ja plne s tým súhlasím, že sú tam tie domy, ale logicky asi by sa nikto na tú spalovňu rád nepozeral.
Takže to bolo aj vlastne to, keď sa aj ďalšie zóny budú v obci otvárať stavebné, v pohode, nech sa v podstate obec omladzuje, nech je to stále viac a viac ľudí. S tým súhlasím. A chcel som sa ešte spýtať, čo som videl v médiách, bolo vysielané veterná elektráreň v obci Močanok. Chcel som sa spýtať, v akom stave je táto veterná elektráreň? Informácia. Ja som zatiaľ iba našiel to, že informácie na obecnej stránke, že niečo takéto by tu malo byť. Kedy bude pripomienkové konanie, alebo že ako obec tom ide ďalej konať. Lebo to bola konkrétne, pán starosta, na vás v tej televízii otázka a vy ste povedali, že žiadne pripomienky nemáte tomu od občanov. Prišiel pán redaktor z Markízy s tým, že aké sú otázky zo strany občanov, respektíve aké sú reakcie. Pokiaľ dobre viem, tak sú v tejto chvíli dve rozohraté situácie. Tá prvá je, že, a ja to teraz presne neviem, nechávajú si robiť posudzovanie vplyvov na životné prostredie, to je nejaká súkromná spoločnosť, a druhá je tiež súkromná spoločnosť, a to je doslova akciová spoločnosť, ktorí si dávajú dohromady povolenie, ale na obec Močanok a na stavebný úrad sa v tejto problematike zatiaľ nikto neobrátil. To znamená, že nemôže byť vytýčené nejaké verejné prerokovanie tej veci, ktorá je. Bola asi 2 mesiace dozadu, presne si nepamätám, verejné prerokovanie fotovoltaickej elektrárne, tak ako bolo aj v meste Šala a v Trnovci nad Váhom, na tzv. Amerike v katastri obce Trnovec nad Váhom, ale potom to ja v tejto chvíli nemám žiadnu informáciu, oni sa ani to na nás neobrátil. Čiže zatiaľ mi veterná elektráreň. Ďakujem. Dobrý večer, ja som sa chcela opýtať názor vlastne na to, keď sa vlastne zistilo, alebo keď sa teraz viacej dostáva na povrch tá spaľovňa v Seliciach, že proste v jednom okrese tu budeme mať teda v blízkosti 2 spaľovne a že či sa teraz naplní tá kapacita vlastne toho odpadu. Že či naozaj ešte stále veríte tomu, že ten odpad bude dovážaný iba z toho teda okruhu nejakých tých 30 km na 2 spaľovne vedľa seba v podstate. A ešte taká moja druhá podotázka je, že nerozumiem tomu, ako môžete vlastne na rovnakú úroveň dávať napríklad teda, obratím sa k tebe, Peter, zdravie a peniaze. Ako dobre, budeme možno niečo platiť, ale tak už sme sa dostali aj z väčších problémov, si myslím. Mali sme tu teda šikovné vedenie, ktoré naozaj vedelo hospodáriť s tými peniazmi, aj sa to ukázalo, že z tých minusových čísel sme sa dostali do plusových a celkom pekne. Takže nerozumiem tomuto, že ako môžeme proste dávať na jednu úroveň zdravie ľudí a teda tých ďalších generácií, ktoré sem prídu, lebo určite 100% ten negatívny vplyv je zjavný tej spaľovne na zdravie a tá záťaž určite bude plus. A vidíme, že v Seliciach teda už majú stavebné povolenie ďalšia plus záťaž na životné prostredie a zdravie ľudí, ako teda dávať to do porovnania s peniazmi. Ďakujem pekne. To bola otázka na mňa? Ja to nie som kompetentný posudovať, že či áno alebo nie, koľko sú v tom. Možno keby ste sa obrátili, tak máte za sebou pána starostu z Trnovcu nad Váhom. V jeho blízkosti katastrofu je povolená táto spaľovňa. On by vám možno mohol odpovedať, že aké kroky podnikol doteraz, aby sa tak nestalo. To je jedna vec. Takže ja vôbec túto situáciu nejakým zásadným spôsobom ani nesledujem a ani nevyhodnocujem. A druhá vec, ktorá je, pretože sa netýka katastra obce Močanok. A druhá vec, ktorá je tá, že opýtali ste sa, že zdravie a peniaze, no, tak ak sa teda nenahnevate, tak tá otázka je celkom sugestívna. V zákone o odpadoch je hierarchia narábania s odpadmi. Ak sa pozriete do zákonu o odpadoch, tak pochopíte, že najhoršie spracovanie odpadu je ukladanie na skládkach v rámci tej hierarchie. Takže potom tá skládka alebo tie skládky, ktoré momentálne fungujú a ktoré by potenciálne mali do roku 2035, lebo tak nám Európska únia ukladá, zaniknúť, sú oveľa väčším ohrozením životného prostredia a zdravia ľudí, ako to, o čom sa tu teraz rozprávame. Ale teda to nehodnotím v súvislosti s peniazmi ani príjmami.
A takto som odpovedal aj redaktorovi denníka N, ktorý ma skúšal obdobným spôsobom ako vy, že a čo z toho bude mať aké peniaze a všetko ostatné. Tak som mu vtedy odpovedal, že ale ja tu nie som preto, aby som riešil, že aké budú budúce príjmy z tejto investície. Obec a stavebný úrad je tu preto, aby boli dodržané zákony a zákonnosť tých postupov, ktoré sú, a to je pre mňa dôležité. Ja som si pomyslela teda, čo sa týka tých peňazí, skôr Peťa, lebo on vlastne sa stále odvoláva na to, že budú platiť naše budúce generácie vlastne tie dlhy, že budeme platiť tie nejaké pokuty a podobne. Ja som myslela skôr toto. Neviem teda, čo tým myslí, že budeme platiť, ale ja som skôr myslela teda tú Petrovú pripomínku, že na to rovnakú váhu. Ale to pán starosta, už keď zistíte teda, že sekcie, ako majú stavebné povolenie, že teda tá spálenia zrejme bude, už nemáte takú nejakú snahu brániť to naše katastrálne územie, aby teda tá spálenia nevznikla na našom území, ale teda bude v tých Steliciach. Už toto je také, že bránim si to svoje väčšinou, tak každý robí. Ja neviem, či majú v Steliciach stavebné povolenie. Nie som si celkom istý, že sú v takomto procese, pretože to by boli veľmi... Dobre povedala, ja odpovedám, čo ja poznám, dobre? Ja teraz nie som ani hovorca, ani hlavnej kontrolórky, ani nikoho iného za seba hovorím. To si myslím, že by preskočili niekoľko krokov, ak by oni už mali stavebné povolenie, pretože ten proces stavebnému povoleniu nie je tak jednoduchý, predtým ešte predchádza územné konanie a množstvo ďalších krokov, ktoré treba urobiť. A skôr si myslím, že ten dokument, ktorý je zverejnený, je obdoba toho, čo bola zverejnená v súvislosti so zariadením v katastri obce Močnov niekedy na začiatku januára, že to bola nepravoplatná EIA štúdia, ale nesledoval som to, nebudem teraz hovoriť, že to tak, ale osobne si myslím, že tam stavebné povolenie neprebehlo. Dobre, nebudem sa to pýtať za svoje stavebné povolenie. Ja vám odpovedám. Tak ale už len to, že idú tu byť dve spálne, tak urobme niečo preto, aby tá naša tu nebola. A už máme nejaké rozhodnutie, tak skúsim bojovať, že si ale za tento nejaký zviac. Ona koniec koncov, keď už teda o tom takto spolu teraz hovoríme, nemusí byť ani jedna, pretože rozhodnutie v tejto veci po splnení všetkých podmienok je na Ministerstve životného prostredia Slovenskej republiky. Takže ak sa rozhodne, a ja teraz nebudem hovoriť, ale neviem, kde okrem Japonska je v bežnom režime plazmová spaľovňa. Viem, že bola nejaká v Anglicku a boli s tým obrovské technické problémy. To znamená, že to zariadenie nefunguje. Pán starosta, nech sa páči. Ja sa priznám, že nie som tak starosta, ale občan tejto republiky a tohto okresu, ale keďže som bol teraz vlastne vyzvaný, že mám odpovedať na otázku, ktorá bola síce vám položená, tak na ňu určite odpoviem. A prvá vec, ktorú by som ale chcel poprosiť, a to hlavne vášho zástupcu, ja vám už ako pán starosta som posielal raz mail, ja neviem, 3 mesiace dozadu, poprosím vás, aby na rokovaní obecného zastupiteľstva v Močenku nebol spomínaný zbytočne Trnovec nad Váhom. Ja som vás vtedy poprosil, aby nebol znevažovaný, nebol zosmiešňovaný a tak ďalej, čo sa dialo v minulosti, tak vás znova prosím, aby ste Trnovec nad Váhom nespomínali. My vás nespomíname na našich rokovaniach, tak to nerobte, prosím vás, ani vy. A druhá vec, čo sa týka spaľovne v Steliciach, tam my ako obec sme sa prihlásili do tohto konania, nakoľko my sme neboli dotknutou obcov, čo nechápem do dnešného dňa, je možné, že sme neboli dotknutou obcov, keďže sme susednou obcov, ale dobre. A napokon sme sa do toho konania nejakým spôsobom montovali, dali sme XY pripomienok, z ktorých jedna bola akceptovaná, ostatné boli neakceptované. A teraz, keďže dostali nepravoplatné rozhodnutie EIA súhlasné, takže dávame teraz rozklad. Určite dám ako aj obyvateľ rozklad, takže tam budeme dávať rozklad v rámci tejto spaľovne. Je to spaľovňa na 100 000 tón odpadu na Vlčanskej strane, dá sa povedať, katastra Selíc. Je to plazmová spaľovňa spoločnosti SPV Dálovce. To, čo ste spomínali vy, neviem teraz, či už bolo vydané stavebné povolenie alebo nie, ale spoločnosť Simply Clean ide stavať na 22 000 tón spaľovňu plazmovú v katastri obce Selice. Územné konanie určite tam už, ak neprebehlo kompletne celé, tak prebieha, čiže je možné, že už aj stavebné povolenie vydané, lebo to sa priznám, že nesledujem, nakoľko tam vôbec my ako obec nefigurujeme.
A to znamená, že vy keď sa tu bavíte, že v tomto katastri, alebo v tomto okrese budú 2 spaľovne, tak vás môžem ubezpečiť, že ak všetko prejde, budú 4, lebo 3 sú momentálne v štádiu takom, že 2 majú nepravoplatnú EIU, 1 už má právoplatnú EIU, ktorá ide sa riešiť na stavebné povolenie a 4. stojí, o tej vieme. Takže toľko to je k tomuto a ďakujem pekne. Takže 4 spaľovne. Na základe dôvodovej správy vás, pán starosta, navrhujem zmenové uznesenie v bode, v ktorom sa odkladá úloha prednostke, zmenu žiada na uloženie úlohy obecnému úradu. Chcem takto predísť komplikáciám a žiadam teda hlasovať o uznesení, ktoré teraz prečítam. Ešte raz prosím, lebo som celkom dobre tomu nerozumel, že o čom hovoríme. Chcela by som dať hlasovať o novom uznesení a ide vlastne v ňom o tom, že budeme žiadať, spomína sa tam zmena, keď ukladáme úlohu prednostke, bude sa to meniť na ukladáme obecnému úradu. Páči sa? Marek, podajme to. Pani poslankyňa, dajte mi to, ďakujem. Ja to samozrejme prečítam. Nie je tam žiadna zmena, len to je zmena. Dobre. Ja som predniesol, vy ste ho schválili. Teraz mám zobrať teda tak, že to uznesenie, ktoré bolo schválené asi pred 10 minútami, bude nejakým spôsobom pozmenené. Len druhá Pán poslanec, je to za pani poslankyne pýta. Pretože ona predkladá niečo, tak chcem od nej počuť odpoveď. Len druhá, ktorá začína sa pozmeniť. Potom bola výhrada, že to ukladáme prednostke, a tak ako sa vyjadrila aj pani kontrolórka, máme to ukladať obecnému úradu, aby sme sa vyhli zbytočným komplikáciám, tak to dáme iba. Pani poslankyňa, ale to uznesenie bolo pred 10 minútami prebraté a schválené. Vy teraz prídete s tým, že to, čo bolo pred 10 minútami schválené, má byť preschválené. Pozmeniť to môžeme. Preschváliť to nemôžeme. Nie, určite nie, lebo vy ste zvolali zastupiteľstvo. Pani kontrolórka, je to protizákonné? Určite, ale ja vás v tom nechám, kde to môžete robiť ďalej. Ja by som povedala, že to nie je podstatné. Ja sa priznám, že v tejto chvíli neviem, to uznesenie, ktoré ste schválili, je platné. Čiže vy ho chcete v ďalšom kroku novým platným zmeniť. Doplniť sa nedá, lebo doplniť sa dá sa len zmeniť. Áno, ale keďže bol problém s prednosťou, sme to ukladali, tak to sme teraz pozmeniť, že obecnému úradu. Aby to išlo. No, pán poslanec Blaž. Prepáčte, vyjadril som sa, že nebudeme za spalovnú dobe, hovorím teraz sám za seba, ale táto vec je nezákonná. Myslím si, že takto bude, keď sa zmení uznesenie, ktoré už bolo prelomené, tak musí byť v pôvodnom znení, nesmie sa doplniť, zmeniť nič. To je môj názor. Ja by som to nechala. Ja hlasovať nebudem, lebo toto je za mňa nezákonné. To sa nedá napadnúť. Prelomené veto sa nedá napadnúť. Prelomené veto je platné. To uznesenie, ktoré ste preslali, je platné, pokiaľ nepríde protest prokurátora, ktorému ak vyhoviete alebo vyhoviete, a ak mu nevyhoviete, tak je naťahnuť prokurátor, ktorý to bude dávať na súd a súd bude o tej veci rozhodovať. Ale starosta už nemá právomoc hýbať s tým uznesením. Myslím si, že keď príde ten prokurátorský protest, tak tá časť, ktorá sa bude týkať ukladacej časti prednosti, bude v tom rozhodnutí najmenej podstatná. Čiže
tej dôvodovej správe bolo napísané, že nemáme ukladať prednostke. Preto sme toto teraz spravili, ale keď nakoľko vy ste teraz povedali, že to je myslím si, že to nie je gro zákonné v poriadku. No, nepovedala som, že to je zákonné. Nepovedala som, že to je zákonné. Povedala som, že gro, o čom tu diskutujeme, je o zmenách a doplnkoch územného plánu. Takže to nie V takomto znení je to na prokuratúre. Čiže ak prokuratúra bude rozporovať z celého toho uznesenia len tú jedinú časť, že nemôžete ukladať prednostke, ale povie, že zmeny a doplnky sú OK, tak sú zmeny a doplnky OK a nemusíme sa ďalej o tom baviť. Pán poslanec Blažov, dobre, a potom pán poslanec Mesa. Ďakujem za slovo. Niekto z vás povedal, že tu hráme so slovíčkami. No, toto je hra so slovíčkami, si myslím, že je to nezákonné, to je môj názor. A druhá vec, v tom nejakom právnom výklade z tej advokátskej kancelárii ste uvádzali, že je to jedno, nie je to judikát, je to v našom rokovacom poriadku, takže myslím si, že toto uznesenie je nebezpečné. Pán poslanec, ešte k tomu rokovacom poriadku. To, že to je v rokovacom poriadku, neznamená, že môžete porušovať zákon. Dobre? Aby bolo jasné. Pretože rokovací poriadok nie je najvyššia právna norma. Najvyššia právna norma je zákon. A to, čo je v zákone napísané, sa bude preverovať a to sa bude dávať do súladu s textom uznesenia. To, že rokovací poriadok nie je novelizovaný po všetkých tých novelách, ktorými prešiel zákon o obecnom zriadení, je jedna vec, ale zákon o obecnom zriadení platí a je nejak nastavený aj v súvislosti vo vzťahu k zadávaniu úloh prednostke obecným zastupiteľstvom. Tak toto je. Takže mám to chápať tak, že v rokovacom poriadku máme nezákonnú vec. Je to možné, ak to tam je tak. Všetko je možné, pretože zákon o obecnom zriadení sa v čase pandémie menil asi 4-krát v jednom kalendárnom roku. Ja by som odporúčila, čo si ja teda myslím, ja aj tak budem musieť s prokurátorkou hovoriť, pretože jej budem musieť povedať, že vo veci sa ďalej koná, ona si to ako keby vyžaduje, aby vedela, o čom má rozhodovať, aby nerozhodla o niečom, čo už nie je platné. Ja sa jej na to opýtam a ja to s ňou prekonzultujem a teda nejako sa s ňou dohodnem a budem vás informovať, že čo mi povedala. Môžeme sa takto dohodnúť, lebo keď ho ona napadne protestom, stále ho môžeme zmeniť. Ak napadne len túto jednu časť a ostatné nie, tak to je najmenej. Ja si myslím, že to je v poriadku, na to to bolo. No, ja by som, ako naozaj si myslím, že pokiaľ ona povie, že zmeny a doplnky číslo 4 sú v poriadku a žiadny problém není, tak sa proste bude vo veci ďalej konať a táto jedna časť nebude dôležitá, lebo presne ako som povedala, aj tak už je splnená, takže... Ďakujem. Takže možno vrátiť druhú peknúčku. Áno. Nech sa páči. Pán poslanec Mesa. Viete, ja by som chcel ešte predložiť ďalšie uznesenie, ale zareagujem aj na toto uznesenie. Jedno porekadlo hovorí, že kto chce sa byť palicu si nájde. Kto chce, aby výstavba spalovne prebehla močenku, tak si nájde nejaký dôvod, aby to tak urobil. A ja si myslím, že tie uznesenia, ktoré sme my prijímali, sú vykonateľné. Možno trošku s problémami a s časovým zdržaním, ale sú vykonateľné. Ak dáva vedenie tejto obce na prokuratúru uznesenia, ktoré podľa môjho názoru sú vykonateľné, a odôvodňuje to tým, že tými zdôvodeniami, ktoré už prečítal kolega, ja si myslím, že robí všetko preto, aby tu táto spalovňa stála. Ja si myslím, nechajte ma dohovoriť, prosím vás. Ja si myslím, že tieto všetky kroky smerujú k tomu, aby tu táto spalovňa stála. Aby ste zdržali, brzdili, urobili problémy pri normálnych veciach, viete, rokúce sa menili a bol som to účastný na Vúcke, územné plány, momentálne je to v Lohovci, ako nie je problém zapracovať niektoré veci, ale ako hovorím, kto chce sa byť palicu si nájde. Ja by som chcel poprosiť naozaj, že pozrime sa na to optikou tých ľudí, ktorí prišli k referendu. Pozrime sa na to, že správame všetko preto, aby tu tá spalovňa nestála. Nehovoríme o tom, že v Kráľovej je
Kráľovej je skládka, ktorá sa musí spáliť. Ale prečo tu, v tejto obci, ktorá už má dostatočne narušené životné prostredie? Ja nehovorím, prečo tu v našom katastri to má byť. Veď si povedzme tak, že teda chceme spraviť všetko preto. A preto si myslíme, preto to chceme dať do štvorky. Pretože si myslíme, že nebudú vykonané všetky úkony tak, ako by mohli byť. Pretože nevidíme v vedení obce snahu zastaviť výstavbu spalovne. Preto je to tak. Veď ak by sme tu videli snahu a ochotu bojovať o tom, viete, hovoríte o tom, že v máji ste to mohli navrhnúť, ale aj naše vedomie a informácie sa vyvíjajú. Viete, koľko hodín strávili moji kolegovia s právnikmi, s odborníkmi na územné plánovanie, aby všetky tieto veci mohli dotiahnuť. Myslíte si, že tie usnesenia sú len tak, že to dneska im povie Hedi, že toto môžete zmeniť a na druhý deň ja dávam uznesenie. Aby to uznesenie bolo vykonané, naozaj pristupujeme k tomu s maximálnou zodpovednosťou. Uvedomujeme si, že každé uznesenie, každé môže byť napadnuté na prokuratúre a môže byť napadnuté na súde. Ale prokuratúra vám povie výrok, ale definitívnou platnosťou rozhoduje až súd o tom, čo je právoplatné, čo je v súlade so zákonom. Len súd definitívne môže povedať, čo je v súlade so zákonom. Prokurátor vám môžu povedať názor prokuratúry, ale nie je to rozhodnutie súdu. Ja si myslím, že tieto veci sú aj preto takýmto spôsobom, možno niekomu sa to zdá komplikované, že sa tu stretávame každé 3 týždne. Ale to aj preto sú riešené, lebo si nemyslíme, že všetko prebieha tak, ako by malo prebiehať. Na margo tej prednosti, 10 rokov som fungoval na Budske. Každé usnesenie na Budske je ukončené tým, že ukladá riaditeľke úradu Nitrianskeho samosprávneho kraja vykonať to a to a to. Pozrite si tie usnesenia. Riaditeľka úradu NSK je na úrovni prednosti mestského úradu. Keď to Budská 10 rokov prijímala ukladanie riaditeľke úradu, tak mi nehovorte, že jednoducho s niečím je tu problém. Ja by som chcel navrhnúť uznesenie, a to súvisí vlastne s tým, čo som povedal. Obecné zastupiteľstvo Mlčenku ukladá obecnému úradu vyhodnotiť s odborne spôsobilou osobou do 15. novembra 2023, či doplnenie regulatívu o neprípustnú funkciu územného plánu obce Mlčenok v znení zariadenia na energetické zhodnocovanie, iné zhodnocovanie, nakladanie s komunálnym odpadom a priemyselným odpadom, s výnimkou pyrolízy plastov a anaerobnej digestie, zmena a doplnkov číslo 4 má interaktívny a kauzálny vplyv na zmeny a doplnky územného plánu číslo 4. Rozdám vám ten papier a poviem vám, myslíte si, že je to z mojej hlavy? Myslíte si, že som génius? Že jednoducho ovládam všetky problematiky? Nie, ale jednoducho, radili sme sa, prosím, aby ste poslali. Radili sme sa s právnikmi, ktorí nám odporúčili toto všetko prijať. Stojí nás to čas a financie, ale jednoducho robíme všetko preto, aby tu tá spaľovňa nestála. Povedzme si na rovinu, že kto je na ktorom brehu. Nepovedal si znovu pravdu. Ja som podnet na prokuratúru nedával. Ak si dobre počúval, ale povedal si to tak, že vedenie obce dalo na prokuratúru a neviem čo, takže nedával. Môj podpis pod tým nie je. Dobre? Ja by som vám veľmi krátko zareagovala. Ja som dala ten podnet nie preto, aby sa veci zdržovali, ale preto, aby išlo rýchlejšie, pretože prokuratúra, keď nám odpovie do 60 dní, tak budeme vedieť. Ja som chcela predísť tomu, aby sme prešli celým procesom a potom nás niekto napadne a vrátime sa na začiatok a nebudeme mať ani 4, ani 5 a budeme musieť začať o rok znova. Takto, ak budeme musieť znova začať, tak to bude do 60 dní a nie do roka, kým prejdeme celým pripomienkovým konaním. Chcela som tomu predísť, robila som to v dobrej viere pre
okrešala pre obec Močenok a určite nie preto, aby som zdržovala, alebo preto, aby sa to tu postavilo. Dobre, pán poslanec sa páči. Ďakujem za slovo. Ešte by som sa spýtal pani kontrolórky ohľadom tohto uznesenia. My mám taký pocit, že už ste spomínali, že už to bolo sprerokované s architektom, ktorý sa tomu vyjadril. Mohol som zopakovať, že ako to teda celé dopadlo? No, vtedy tu bola tá pani, vy ste s ňou mali sedenie, ja mám takú informáciu, ja som s ňou nesedela, že advokát, že teda tá architektonická kancelária sa vyjadrila, že to sa nedá, že oni to robiť nebudú. Tak teraz ideme schvaľovať uznesenia. Ktoré, o ktorom sa budú s nami ani teraz chce diskutovať, hej? No, dáme určite, teda ja nemôžem hovoriť, ja nie som výkonný orgán, ja som tu len poradný orgán, ale predpokladám, že teda budeme mať od nich písomné stanovisko. Ja som to pred chvíľkou, pán poslanec, hovoril, že ktorý to mala odborne spôsobila osoba, už ukončila, my sme s ňou zmluvný vzťah skončili, to znamená, že v tomto prípade toto uznesenie na pani inžinierku nebude mať žiaden dosah. Ona už pre nás nevykonáva žiadnu činnosť. Ona to, čo mala v rozsahu podpísanej platnej zmluvy, to už urobila. To je všetko hotové, všetky žiadosti a všetky stanoviská sú zhromaždené. To znamená, že toto uznesenie, ak príjmete, tak my ju s tým oslovíme, ona nám odpovie, že dobre, ale my sme nejakému dátumu spolu ukončili vzťah zmluvný a my to pre vás robiť nebudeme. Vy obstarajte si asi niekoho iného. Čiže odpoveď bude... Ja nebudem hovoriť, aká bude odpoveď, ja hovorím, aký je stav. Teda bude to bezpredmetné. Ja hovorím, aký je súčasne stav vzťahu tej odborne spôsobilej osobe, ktorá robila zmeny a doplnky číslo 4. Dobre, čo bude odpoveď, ja neviem. Ja nie som taký, ako tu niektorí vedia dopredu, že čo si aj myslím, aj čo poviem, aj čo urobím. Ja nie. Ja sa spýtam teda do minulosti a nie dopredu. A chcem sa teda opýtať pána starostu, aké konkrétne kroky urobil preto, aby tu tá spaľovňa nebola? Ale takto otázka nestojí. Stojí, ale ja som neurobil žiadne kroky, aby tu stála. Ja sa pýtam, aké si urobil preto, aby tu nebola. Bola požiadavka investora. Ani preto, aby tu stála, ani preto, aby tu nestála. Žiadne kroky som neurobil. A prečo si neurobil žiadne kroky, keď si starosta obce, aby tu nebola takáto environmentálna záťaž? Pretože v čase, keď som bol starosta obce v predchádzajúcom volebnom období a sedeli tu poslanci a prišli investori, nikto z nich nepovedal, že túto aktivitu ukončíme a pán starosta, prosím, v tejto veci konajte. Aby sme tomu rozumeli. Nedostal som žiaden podnet a prídeme ešte aj k tomu, ako to teda niektorí chválili a rozprávali, že ako to bude dobre, keď to spravíme. Nemal som na základe čoho urobiť. EA štúdiu si dali vypracovať teraz tí, ktorí chcú postaviť veterné elektrárne, je to ich právo. Oni si urobia zmluvy o budúcich zmluvách na pozemkoch, obráte sa na ministerstvo životného prostredia a vypracovajú EA štúdiu. Ak dostanú platné hodnotenie, tak pokračujú ďalej v procese, ktorý je presne stanovený, a to cez územné a potom stavebné konanie. Na nás sa nikto v oblasti územného ani stavebného konania neobrátil. Čo sme mali povedať, že vy si nemôžete zaplatiť EA štúdiu? Oni si EA štúdiu zaplatiť môžu a tak si ju môže zaplatiť každý, kto má nejaký podnikateľský zámer a vie o tom, že preto treba mať EA štúdiu dopadov vplyvov na životné prostredie a zdravie. My sme nemohli písať na ministerstvo, že my nesúhlasíme s tým, aby si nejaká spoločnosť dávala robiť EA štúdiu. Potom ja nerozumiem tomu, ako vznikla tá myšlienka, že oni od nás môžu vymáhať nejaký ušlý zisk. Keď teraz si tu verejne deklaroval, že do tohto procesu si nejako nedá zasiahnuť, napríklad týchto veterných elektrární, tak a teraz, keď niekto povie, že aj ja ju tu chcem postaviť a keď mi dáte súhlas, tak si budem žiadať nejaký ušlý zisk alebo nejaký sankčný. Nie, lebo to tu boli tí páni predtým, čo tvrdia, že budú obec sankcionovať. Áno, treba sa ich opýtať, že na základe čoho majú takýto názor. A prečo si sa nezastal občanov? Prečo sa ich to neopýtal ty? Ty si starosta, ty si sa ich to mal opýtať prvý. Ty si mal byť prvý, kto si sa mal proti tomuto vyhradiť. Proti presne tomuto. Ale proti čomu som sa mal vyhradiť? Že
píšu listy a vyhrážajú sa nejakými sankčnými úrokami alebo pokutami. Ty si sa mal ochraniť, ty si starosta. Všetci títo poslanci súpľú tvoju robotu. Ale ja nepoznám systém, ktorý môžu toto dosiahnuť. Ak dojdeme k tomu bodu... Veď sa im mal opýtať. No a tak sa ich môže opýtať aj každý. Ja si môžem, ja si iba... Ty sa mal opýtať prvý, a nie že každý. O tom všetci ostatní. Všetci títo poslanci sa súpľujú občanov vo veci, aby tu nebola spalovňa. No pohodne, ja to na rozdiel od mnohých iných rešpektujem, slušne ich počúvam, nesmiem sa ani netýkať. Ani neprotestujem. Dobre. A teraz ty si bol starosta. Ktorých občanov si starosta, sa pýtam? Tých 1652, čo bolo proti spalovni, ty si tých občanov starostov, ktorých? Ja som všetkých 3 no asi ťažko. Asi ťažko, pretože... Aj tí, ktorí boli v referende, aj ktorí hlasovali za, aj ktorí majú iný názor. No ale asi ťažko, keby si bol starostom tých 1652, tak jednoducho budeš proti spalovni, ja to nechápem. Asi áno. Táto otázka vychádza z čoho? Dobre, takže ja som sa vám opýtal. Čak ja odpovedám. Prosím, tak som sa poďakovať v mene občanov tejto obce, týmto mladým poslancom, konkrétne pánu Blážovi, pánu Minarovi a ostatným tým mladým chalanom a babám, že dokázali jednoducho sa tu postaviť a bojovať proti niekomu, proti niečomu, že aby sme tu spalovňu tu nemali. Čo toto je za vedenie obce? Ďakujem. Dobre, budeme teda prečítať na uznesenie. Pán sa spýtal, že aký význam má prijatie tohto uznesenia, ak si pred chvíľkou hlasovali, že to tam aj tak bude zapracované. Je tu... Ja sa len pýtam, lebo že jednoducho, keď už máme sa pýtať, či to má interaktívny prokázalný vplyv, tak sme teraz hlasovali, že jednoducho tam aj tak bude, pani Bertonskou. Na čo sa teda pýtať, aký má význam to uznesenie? Ja si myslím, že tu nám treba vyhodnotiť zodpovedné spôsoby osobou. Keď to nebude pani Čuboňová, tak to môže byť niekto iný. Ja som to takto pochopila. Tak to môže byť niekto iný. Ale či nás povedala, či tie projekty majú voči sebe interaktívny charakter, tak to hľadám nie všetci, keď si teda naštuduje, ale je tam treba dopísať jednu vetu do územného plánu. Ja nezasahuje to do ničoho z tých projektov. Tuto sa vyhodnocujú len to, či to má kauzálny a interaktívny a kauzálny vplyv. Ja tomu chápem. Ale keď nebude pani Čuboňová, môže to byť niekto iný. Ale teda, že vyhlásenie verejné obstarávania, ak budú tí dva architekti vybraní, dobre hovorím. To ešte stále nebolo vyhlásené verejné obstarávanie, lebo nevieme, ako dopadne celý ten proces. Ale už bolo ukončené, tak už by mal byť vyhlásené. Na základe čoho by bolo vyhlásené nové? Dobre. Pán predkladateľ návrhu uznesenie žiadam, aby som ho prečítal. Obecné zastupiteľstvo Močenku ukladá obecnému úradu po A vyhodnotiť odborne spôsobilou osobou do 15.11.2023 či doplnenie regulatívu o neprípustnú funkciu územného plánu obce Močenok z zariadenia na energetické zhodnocovanie, iné zhodnocovanie, nakladanie s komunálnym odpadom a priemyselným odpadom s výnimkou pyrových plastov a anaerobnej digestie. V zmenách a doplnkoch číslo 4 má interaktívny a kauzálny vplyv na zmeny a doplnky územného plánu číslo 4. Nech sa páči, pani poslankyne, pani poslanci, môžete hlasovať. Kto je za? 7. Zdržal sa niekto hlasovania? Traja. Ešte by som sa spýtal, keď je odhlasované do 15.11. bude akože nejaká tá náležitá osoba, lebo odpoveď, či to má vplyv. To je jedna veta do textu opísaná. Dobre, technická prestávka, aby mohol kameraman vymeniť záznamové médium. M-karta. Môžeme. Jakši. Vystarčí, musíme čas ešte vodiť. Dobre, budeme pokračovať, nech sa páči pani poslankyňa Straňáková.
Na základe plánu rokovania obecných zastupiteľstiev, kde najvyššie máme obecné zastupiteľstvo plánované na koniec novembra, navrhujem uznesením doplnenie rokovacieho obecného zastupiteľstva o nový termín z toho dôvodu, že táto vec neznesie odklad. Termín navrhujem na 16.11.2023, kde už obecný úrad bude mať stanovisko odborne spôsobilej osoby, aby sme si vedeli nastaviť ako obecné zastupiteľstvo ďalšie kroky. Žiadam dať hlasovať o tomto uznesení. Obecné zastupiteľstvo Močenky poprvé prerokovalo plán práce obecného zastupiteľstva na rok 2023. Za druhé, navrhuje doplniť plán práce obecného zastupiteľstva na daný rok. Po tretie, schvaľuje termín najbližšieho zasadnutia obecného zastupiteľstva dňa 16.11. o 17.30 hodine. Nech sa páči, otváram tomuto rozpravu. Páči sa. Ďakujem. Pán poslanec Blažov. Nemám to zatiaľ pred sebou, ale chcem sa spýtať, či by nebolo vhodné, že na základe čo, alebo čo tam chcem preberať, lebo to nemáme tú komisiu. Máme mať termín, máme mať vyjadrenie a 16. už budeme teda si sadneme a budeme vedieť, ako ďalej pokračovať. Aby sme si ten termín dali, že určite 16. sa tu stretneme. Pre zo záveru toho tak budú tiež nejaké výstupy, budú nejaké uznesenia tam pripraté? My potrebujeme zistiť, či má kauzálny interaktívny vplyv. Prepáč, že či by nebolo hodné napríklad dať na tú komisiu, tam to nejak posúvať. Strácame čas. Aj komisia to bude. V bode 25 toho právnického právneho posúdenia pre uplatnenie toho systemačného práva. V bode 25 je presný postup, čo sa robí potom, ak teda by to nemalo vplyv, alebo ak by to aj malo vplyv na ten interaktívny a kauzálny vplyv na tie zmeny a rovnoky číslo 4. Tam je presný postup o tom, ako teda postupovať ďalej. Či to má? Rozumiem, a nebolo by vhodné, ja viem, že sa stráca čas, nechceme strácať čas, ale nebolo by vhodné počkať na ten protest prokurátora, lebo keď to celé bude nakoniec zákonné, tak... Máme za to, ten protest nemá odkladný účinok, ja som rozumiem, máme za to, že ideme právnou cestou. My sme si toto nevymysleli, my naozaj si to dávame zhodnocovať. Ja si myslím, že právna kancelária nebude nám dávať nejaké pamflety, nejaké vystrelené náboje. Oni si plne za tým stoja a teda pán starosta povie, že 100 právnikov, 100 právnych názorov. Som to ešte nepovedal. Ale ako by to stane, tak sa to zruší. Ale nemyslím si, že by naozaj nestali si za tým a to, čo napísali, lebo nebolo to zhodné na deň a naozaj sa tomu plne venovali. Ešte tej komisii. Komisia nemôže prijímať uznesenie. Ja viem, ale že najprv to tam jednoducho... To určite bude. Vy ste prelomili nejaké uznesenie, ktorým ste teda povedali, že v tejto veci sa má ďalej nejakým spôsobom pokračovať. Nie celkom rozumiem teda, že čomu smeruje toto uznesenie, že do 16. budeme teda informovať zastupiteľstvo o tom, že nejaká oprávnená osoba povie, či tam je alebo nie je jeden a druhý ten vzťah. A čo keď my do 16. novembra nedostaneme odpoveď ani od jedného, lebo nám povedia, že oni nám na túto vec nebudú odpovedať napríklad, lebo už nie sú v našom Čo budeme potom prerokovať na tom zvolanom zastupiteľstve, keď toto je uznesenie, ktoré smeruje na jednému dátumu a jednému bodu. Vy si myslíte, že za toľko dní nebudú vedieť odpovedať? No ale my nemáme teraz zazmluvneného nikoho, kto nám na to bude odpovedať. Vy sa môžete na to opýtať pani inžinierky XY, pána inžiniera AD, a on vám môže na to odpovedať, ale ten, ktorý teraz robil zmeny a doplnky číslo 4, svoj proces už skončil. A keď si niekoho zazmluvníme, aký je tam problém, keď si Ale my si ho za 14 kalendárnych dní určite nezazmluvníme, pretože ho musíme vyostarať. A
tak to určite za 14 dní nedáme, pretože zajtra je sviatok a všetky ostatné procesy pôjdu tak, ako bežne chodia, my za 14 dní nezabudníme nikoho. To zase zákon o verejnom obstaraní má nejaké postupy a nejaké časové lehoty, ktoré tam sú. Nebolo by teda vhodnejšie po tom, čo budeme mať tento výskum, spraviť potom volať mimoriadne? Zase teraz ja viem, lebo to vieme, že keď my zvoláme zastupiteľstvo, tak je až na 15. deň. A to sa naťahuje neustále sa ten čas. Jednoducho teraz dáme ten dátum a ten je. Ja konštruktívna debata, hej, lebo ja sa len pýtam, lebo nie to tak. Predpokladám, že to nebude tá suma za túto odpoveď cez 12 000 eur z DPH. Pokiaľ dobre ovládam zákon o verejnom obstarávaní, zákon o verejnom obstarávaní sa netýka zákaziek do 12 000 eur z DPH, takže ak to bude zadané nejakou otázkou, a nepredpokladám, že hotovitelia, ktorí pre nás urobili niečo za 10 000 eur, tam neodpovedia na jednoduchú triviálnu otázku, leda, že by nechceli povedať radšej, aby ja neviem čo. Dobre, v prípade, že odpovedaš, že dostane odpoveď, že má kauzálny interaktívny vplyv? Dúfam, že tú odpoveď dostaneme a budeme sa tomu venovať znova aj my, aj správne. Dobre, môžeme dať hlasovať? Sú tam postupy potom nastavené, čo ďalej. A toto je prvý krok. V tom právnom stanovisku je všetko uvedené, ako naozaj sa tomu venovali veľmi dopodrobná. A ja si myslím, že je to poriadok. Na to vôbec určite. Dobre, takže návrh pani poslankyne Staniak Kohútovej, obecné zastupiteľstvo Močenku. Poprvé prerokovalo plán práce obecného zastupiteľstva na rok 2023. Po druhé navrhuje doplniť plán práce obecného zastupiteľstva na rok 2023. A po tretie schvaľuje termín najbližšieho zasadnutia obecného zastupiteľstva dňa 16.11.2023 o 17:30. Nech sa páči, pani poslankyni, pani poslanci, môžete hlasovať. Kto je za? Ostatne všetci prítomní hlasovali za. Dobre, ešte nech sa páči v diskusii. Ak nie, dovolte mi, aby som vám na záver poďakoval aj na tieto dnešného dňa.